Na Slovensku je povinné triedenie odpadu. Od februára tohto roku je súčasťou martinských domácností aj triedenie kuchynského odpadu. Samozprávy, ktoré systém jeho zberu už naplno spustili, sa často stretávajú s nesprávnym triedením. Kuchynský odpad sa v meste Martin začal separovať 1. februára 2021. Ten nástup bol taký hm, slabší, ale môžeme povedať, že za tých CCA 8 mesiacov evidujeme mesačne nejakých 75 tón odpadu, že sa vyzbiera. Cieľom je, aby sa na tú skladku kádalo čoraz menej súrovín, ktoré vieme v budúcnosti využiť kuchynský odpad. Proste je v ňom energia, ktorú treba do budúcna využiť. Čiže aj zákonodárca vlastne pripravuje to, že na skládku sa už budú časom ukladať odpady upravené. Čiže tá motivácia, ale aj tá ekonomická výhodnosť alebo nevýhodnosť je, aby ľudia vlastne separovali určite. Kuchynský odpad vzniká pri produkcii a preprave potravín v reštauráciách, hoteloch, ale aj v samotných domácnostiach. Keďže mesto Martin patrilo medzi samozprávy, ktoré začali so separovaním kuchynského odpadu hneď na začiatku, pre obyvateľov boli určené len dva druhy kontajnerov. Ide o to, že vlastne tá zákonná povinnosť bola posunutá z 1. januára na 1. 7. 2021. Čiže mesto, vzhľadom k tomu, že bolo medzi lídrami v zavedení tohto kuchynského odpadu, prijalo opatrenie, že bude sa zbierať kuchynský odpad z malých 120 litrových nádob a pri panelákoch z veľkých 1100 litrových kontajnerov. Momentálne testujeme nádoby, menšie vedierka Cca 20 litrové, pretože sa skúsenosť ukázala, že sú ľudia, ktorí až tak veľa nevaria, neprodukujú toľko toho kuchynského odpadu. Čiže predpokladám, že ak sa to ujme, tak mestské zastupiteľstvo príjme do VZDNK aj túto alternatívu pre týchto ľudí, ktorí nemajú toľko toho kuchynského odpadu. V týchto odpadových nádobách končí chlieb a pečivo, ovocie a zelenina, mliečne výrobky či zvyšky uvareného nedojedeného jedla. Okrem častého vývozu odpadu práve v letných mesiacoch je potrebné tieto kontajnery aj pravidelne čistiť. Kontajnery sa umývajú v podstate v nejakej dvojtýždňovej periodicite. Skúsenosti ukazujú, že v týchto teplých letných obdobiach bude potrebné ich umývať častejšie, takže všetko závisí od toho, ako mesto Martin príjme, aký režim príjme na tieto kontajnery. V odpadoch, ktoré vyhadzujeme, sa nachádza veľké množstvo takých druhov odpadov, ktoré sa dokážu technologicky upraviť, využiť a vyrobiť z nich nové výrobky. A ako je to v Martine s triedením papiera, skla a plastov? Čo sa týka zavedenia separácie sklo, papier, plasty, tá začala v roku 2007, čiže je to už 13 rokov. Môžem povedať, že ľudia sa naučili separovať, ale po takom množstve rokov stále tá separácia není taká, ako by mala byť. Stále sa nájdú zvlášť v mestských častiach či košuty, kde je veľká hustota ľudí v tých kontajneroch aj veci, ktoré tam nepatria. Ale v princípe tá separácia rastie len možno pomalšie, ako by sme očakávali.